Ja som Damik a rozhodol som, že urobíme sériu z Minecraft Hardcore a pozriem sa na to, máme celkom pekný spawn. Akurát okrem tohto kaltu nepôjdem nikdy, nenávidím tento biom, takže my sme rovno mohli spod drevo, čo je tam. Nie. Drevo. Dobre, rýchlo, crafting table, toto nie, toto som chcel. Tak, crafting. Hop, dobre. Tak. Dobre. Davaj. Parádu. Dobre, môžem si spraviť krumpáč. Hop. Dobre. Železo. Krása. Yes, paráda. Ešte spravím sekeru a meč. Paráda, tu musím robiť poriadok kúsok, toto už nepotrebujem, to vyhodím. Čo som spravil? Tak, dobre. Tak. Tam som videl uhlie, takže ideme ešte po uhlie. Teraz spravíme kameň, aby sme si urobili furnejsku. Crafting. To mi nevyšlo. Kusok. Tak. Kde tu je uhlie? Tam je ešte uhlie. Díky. To je uhliatý kokos. Dobre. Toto by sme mali, toto mi daj. Teraz si spravíme hop, díky. Tak, teraz ešte nám bude treba ešte meč si spravím. Alebo nie, ja si spravím tento krumpáč. Teda aspoň myslím, že redstone sa ťaží týmto. Iba železom sa dá vyťažiť. Tam máme rudu, tu mi netreba. Saplingy, to berem. Toľko saplingov, paráda. Máme čo sadiť. Dobre, teraz berem si jedlo. Tam sú sliepky. A už sa potom musím postaviť bejsku. Díky. Paráda. Ešte tu. Ty vole. Dobre, si teraz musím pobrať drevo. Nech si nejaký dom, nech si postavíme. Budeme staviať tento dom, takže poďme na cestu. Tu hlavne nespadnú tak, kde ma to zabije. Hlavne to nechcem, vyskoč tam. To je celkom akože pekné miesto, ale no, nechcem byť blízko spawnu. Radšej. Tam je ďalšie uhlie, na uhlie už kašlem. Tu je, dobré, tu poďme. To je veľká výška. No, teraz by to už nemalo tak zlagovať. Ty vole, to je veľká kejvka, ty vole. Tam je zombika. Dobre, ale nemám žiadne brnenie. Aby som potreboval také kravy, aby som si urobil to kožené brnenie. Tuto je celkom pekné miesto. Tak tu bude to, ty vole, tam je onen. 2 creepery, ďalšie uhlie. Železo nikde nevidím zatiaľ.
Ale to sa vrátime potom. Fúha, tak kde blízko sú také ovečky, poď sem. Jedna, bum a na jeden hit. Bum. Pozriem sa. Tak nič. Ideme sem. Díky, bráško. Jeskamo kráva. Ešte začína sám stmievať, to je nič, bardzo dobre. Dobre, paráda. Dobre. Dobre, ja sa tu tak kde ubúvam najprv. Paráda, dobre. Crafting. Potrebujem dvere. Díky. Tak, dobre. No a sme v bezpečí teraz. Ja si teraz spravím torčky. Díky. 12 netreba, stačí jedna. Môžem ešte jednu tu na. Dobre, urobím si posteľ. Hop, hop, hop. Dobre. Tak, prvá noc je úspešná. Paráda. Ešte zoberiem si furnejsku. Dám si ju sem. Tu si dám urobiť jedlo. Idem ešte tu na zabiť. Poď sem. Bang. Díky. Treba hlavne zabezpečiť potravu. Samozrejme sme len v hardcore svete. Takže kde máme ďalšie presne? Tam sú kravy, yes. Kravy potrebujem. Ukážko, si ma padne. Ukáž. Iba dve. Čo chceš? Bang. Sakera je docela dobrá. Aký má damage? 9. Toto má iba 5. Ty už sakera je silnejšie. Paráda. Díky. Tam sú ďalšie ovce. Neže stratím onen svoj jaskyňový domček. Kde je? Tam je. Tu môžeme dať veci. Tak, paráda. Tak. Dobre, to tu je, dobre, teraz môžeme dať toto. Je tu mám ďalších 5, ty vole. Dobre, ja si spravím ešte čestku. Tu mám akurát na to bloky. Aká krásna malá bejska. Teraz sapling ešte nesadím, až keď budem mať dom. Ja tu teraz odložím také tie zbytočné veci, ktoré mi teraz netreba. Nie, toto daj naspäť, toto, vlnu, toto nám netreba teraz, ani toto, ani torčky zatiaľ, toto nám teraz vypaliť, toto odložiť, aj toto. Tak, dobre, máme stejky, krasa, craftím si to drevo. No a máme pomaly ešte jeden stack, ty vole. Máme pomaly 2 stacky. Dobre. To je celkom dobré. Už skôr som spadol tam dole. Aj tak to nebolo, takže idem na to tu čeknúť, takže ja si idem pre torčky. Ešte pomaličky, než sa tak spadnem tu ešte. Tu je uhlie. Tam je zombík, už na mňa čaká. Spadol tak, kde chudák. Tu si to osvietím. Čiže to je tak, hej. Dobre. Tam je uhlie. Či uhlie. Železo. Krása. Dúfam, že nespadnem dole. Krása. Máme železo! Čo tu na mňa bude čakať? Železo ďalšie. Počujem pavúka. Dobre, sa ideme dostať k tomu železu. Tak, aby mi to železo nespadlo dole. Paráda. Ja to tiež sekerou. Dobre.
Dobre, toto by bolo. Tam dole máme čo? Tam vyzerá, že je slepé. Si zoberiem torčku naspäť. Nespadni hlavne dole, OK. Dobre. Op. Torčky mi daj. Teraz tu musím. Dobre. Idem sa tu ešte pozrieť, čo tu je. OK. Tam sa vydáme potom. Tam naspäť. Že tam bude asi slepa podľa mňa. Tam je voda. Tam je. V tej vode by sa mohlo ísť aj rýchlejšie. Nevadí. To preskočíme. Moje čistý parkourista. To vyzerá tu dobre. Teraz ešte toto. No máme dosť jedla. Sice nevydrží to veľmi dlho. Ale nevadí. Tam je čo? Tam je kráva. Či kráva? Čau kráva. Kráva. Dobre, tam máme prasa. Dobre. Kaš. Dobre. Dávaj. Dobre, by som mohol začať staviať taký dom, ale rozmýšľam, či sa neobytujem tam hore, Davide. Tam je to spruce drevo, aspoň myslím, že to je spruce. Asi nie, to je spruce, myslím. Neviem. Ale dobre, idem tam hore preskúmať a či tam postavíme dom, či nie. Našiel som jaskyňu. Koľko železa. Dobre, ideme tam. Dávať pozor teraz. Tak kde ešte, než zdochneme, to je druhá noc iba. Tak poďme tam. Ty vole, to je krása toto. To je tak pekné, ty vole. Kde je to železo? Tu je. No, máme železo. Cítime jak cigán. Pozri sa tú nádheru. Ty vole, to je krása. Železo. Paráda, máme železa dosť. Krása. Neviem, čo tu je. Kde? Počujem tohto. Kde je? Tam? Asi tam. Ale to sa vydám potom, ja nemám torčky teraz. Teraz musím nájsť cestu na svet. Teraz tam. Creepera, no. Na creepera teraz nemám čas. Maj sa. Či ideš? Tam sú dva. Majte sa. Čau. Čau. Idem naspäť domov. Krása. Dobre. Takže našiel som pomerne veľa železa. 35 ingotov. Takže to by som si v podstate mohol dať vypiecť. Možno nejaké zbytočnosti, ktoré u seba teraz mám. Tieto bloky tu dám, to si musím potom porozdeľovať, pretože veľa zbytočných vecí tu mám. Celkom. Dobre. A toto bolo asi všetko pre dnešné video. Vidíme sa u druhého videjka, takže zatiaľ čau!